4 hodiny ráno. Super vstávanie, cítim sa úplne fresh. Tak sa tešíme, čaká nás cesta autobusom najprv, potom ideme loďou a mali by sme byť tam. No. Ideš tam do oknu? Tak dobre. Už sme v autobuse. Ráno podľa rozpisu na lete chodí každé 2 hodiny, tak sme si povedali, že čím skôr vyrazíme, tým lepšie. Šli sme ešte aj skôr, aby sme to náhodou nezameškali. Tu sme však ešte nevedeli, že to nie je pravda a tešili sme sa, že o chvíľu vyrážame na 5 hodinovú cestu. Tu už je aj svetlo a teda nakoniec nám došlo, že oni čakajú, kým sa autobus nenaplní, takže sme si tu ešte chvíľu posedeli. Ale nerobili sme si to ťažkú hlavu, lebo sme si zvykli, že celkovo ich načasovanie v doprave nikdy nie je, ako píšu, alebo ako sa dočítate na internete. V autobuse je vždy šofér a taký jeho pomocník, ktorý sa počas jazdy vždy pýta, kam idete a koľko idete a podľa toho vám predá aj lístok. Hoci kedy autobus zastaví počas jazdy a naskočí takýto ujo, ktorý predáva snacky alebo nejaké sladkosti. Janečka je trošku ospala a boli sme si kúpiť kávu, lebo bolo to hrozné. A tam nám to trošku pomôže. No neviem, ja som ako vykrcaný. Strašne pozerajú. A tak nech čučilujú. Je to fakt nepríjemné, čo vás hádne zo strany na stranu. Popritom, keď sme si ešte kupovali lístok, tak nám povedal, že to je priamo až na ten ostrov a keď sme prišli sem, tak sme si museli kúpiť samozrejme tiket na loď. Čiže neviem, čo mysleli s tým priamým spojom priamo na ostrov, keď to nebolo tak, ale nevadí. Je také čudné, no. Ako môžete ísť priamo na ostrov, ale to dobré, no. My už sme si srandrovali, že sa autobus mení na znášadlo a pôjdeme, lebo niekedy to také znelo, že sa to ide premeniť ako Transformers, ale to nevadí. No, tak čakáme a hodinku bude trvať teraz zase loďou a potom by sme tam mali byť, takže... Máme aj nedostatok spánku trošku, keďže sme museli stávať o 4 ráno, aby sme to celé postihali. Ale čo by sme pre vás nespravili, tak nezabudnite, to najdôležitejšie. Nezabudnite. Tak takto si skracujeme chvíľu so všetkými domácimi. Pozrieme ich národný šport, basketbal. Lebo žiadne iné ihriska, oni tu na Filipinách nemajú iba basketbalové ihriska, čiže je to také zaujímavé. A asi už možno aj ideme. Asi aj, je to taký pohyb. Si hneď požičali aj motorku. Nechto tu pobeháme, je to tu riadne lacné, tak sme si rovno pri porte zobrali skúter. Dobre.
prihladlo, tak sa tešíme na patkanie. Sme veľmi prekvapení, že ceny tu majú veľmi dostupné, hádam najlacnejšie, či už motorka, či už jedlo, tak dúfame, že nebude žiadna prasacia chrípka. Prezlieť, ideme sa trošku dať dokopy, napiť sa poriadne, zložiť sa a ideme dáme na pláž. A ideme pozrieť, lebo aj voda vyzerá byť krásna, modrá, čistá. Dneska sa pôjde tak skoro spinkať. Sme zvedaví, no. Tak to máme vlastne izbu. Prosím, nech tu nesú večer šváby, prosím. No, môžeme sa modliť. Tak toto vyzerá. Tu nie sú také pekné ubytovania, lebo je to ostro, je to maličké, takže to vyzerá tak jednoduchšie, ale to vôbec nevadí. Viac menej nám tu jedno, lebo aj tak sme tu iba na jednu noc, aby sme videli. Sme tu nakrátko. Prišli, videli, zvíťazili. A toto vlastne stálo, táto izbietka stála 25 eur na noc. Hlavne, že tu je posteľ, nie? Hlavne, že tie postoľské sprcha a dúfame, že tu nebudú šváby. Áno, táto klima bude isto hučať, to už poznáme. Klima staršie ako ja. Ale nevadí, hlavne, že tu je klima.